Ahojte, dneska vám predstavíme audiosystém, ktorý dáme do Toyoty. Pôvodne tam boli tieto reproduktory v prístrojovej doske. Tie reproduktory boli osadené spôsobom, že hrali takto dole, takže hrali vlastne do kolena alebo do nôh. My sme miesto nich dali vytlačiť takéto krúžky na 3 tlače, to znamená, že ten reprak sa viac menej vyrovná. Do tohoto krúžku použijeme tento stredový reproduktor Ground Zero Radioactive 8 cm, veľa srandy. Takže vlastne namiesto tohoto jedného reproduktoru bude trojpásmo, stredobás, stredový a výškový. Stredový bude osadený v tomto krúžku a zadné dvere budú obdarené týmto koaxiálnym 16,5 cm reproduktorom od Ground Zero. Všetko bude vlastne nápojené v aktíve cez DSP zosilovač masovej 8-kanálový M8. Budeme do neho dávať možno ešte aj bluetoothový modul, lebo je to taký dobrý, ktorý vlastne robí aj aplikácie, aplikáciu viete cez to ovládať. Takže nejaké nastavenie toho procesora viete robiť aj pomocou telefónu. Je to fakt dobre. Takže namiesto týchto dvoch reprakov to bude toto všetko. Je to super, tešíme sa na to, bude to nastavené. Výškový reproduktor bude osadený na áčkovom slopiku, lebo pôvodné umiestnenie nám nevyhovovalo. Nevojde tam nič, tuto vlastne do tej krytky nevojde nič. Tak sme ho dali vlastne na áčkový slopik a nakablované je všetko na novo. Nové káble aj do basového, aj stredového, aj do výškového. Všetko je vlastne popri pôvodnej kabeláži, aj do zadných dverí. A Mároško robí akurát kostru. Zosilovač M8 masovej bude umiestnená pod vodičovou sedačkou, takže všetko bude skované, nič nebude vidieť, okrem tých výškových reproduktorov. A bude zvuk výrazne lepší, lebo pri tých dvoch reprakoch v prístrojovke vzadu nikto nemohol nič počuť, ani vpredu. A keďže tu bude teraz 8 reproduktorov s tým, že zadné budú aj výškový v sebe, takže 10, tak bude určite to zvukové podanie výrazne lepšie. A pomocou DSP zosilovača masovej vieme ten zvuk nastaviť, jak budeme len chcieť, jak si zákazník bude želať. Keď bude chcieť veľa výšiek, dáme veľa výšiek, keď bude chcieť veľa stredov, vieme to proste úplne individualizovať na toho zákazníka. A pripravuje sa vlastne už aj otvor na rádio, čakáme na redukciu. Keď bude redukcia na ten 9 palec od Pioneeru, osadíme to, bude to krásne, tá redukcia vyzerá perfektne na obrázku, dúfam, že to bude aj realita. Auto už je celé vytlemené, odlučnené. Podlaha vibrobariér, Dr. Latex EV vibrobariér celá. Strop sme dávali do Dr. Latex EV Integra. Takže to čo sme mohli spraviť pre toto auto, sme spravili. Tak dúfam, že bude majiteľ spokojný. My budeme určite, lebo toto musí pomôcť všetkému. Keby ste mali hociaké otázky na nás, alebo sa chceli s nami o niečom poradiť, alebo niečo kúpiť, kľudne sa zastavte. Máme veci aj na sklade. Sme tu viacerí, vieme vám poradiť všetko, čo bude treba. Majte sa, ahojte, čaute.